Každý deň cestujeme na farmu. Stále inú, ale veď stále je to o tom istom. Kávové čerešne, plantáže, čerešne sa zozbierajú, spracujú, usušia a potom ich ochutnávame. Možno máte pravdu. Ale keby ste boli tu, pochopíte, že nie. Každá farma je niečím jedinečná. Doteraz sme navštívili 2 farmy. Esmeralda a La Elida. Obidve majú rodinnú tradíciu. Už boli založené niekedy dávno a doteraz to funguje a funguje to krásne. Ale dnes sme navštívili farmu Finca de Borach, ktorú vlastní Jamison. A jeho príbeh je úplne iný ako tie predtým. A jedinečný. A o ten sa chcem s vami podeliť. Predstavte si, že máte v živote všetko. Máte peniaze, máte biznis, ktorý funguje, rodinu, manželku, detí, ale cítite, že vám niečo v živote chýba. Potrebujete nejakú výzvu. A takto to mal aj Jamison. Mal všetko. A pracoval v oblasti financií a v čase, keď zistil, že nastane zlom v ekonomike a môže o peniaze prísť, tak sa rozhodol investovať. A do čoho investovať? Tak investoval do poľnohospodárstva. Rozhodol sa, že si kúpi farmu. Kde? V Paname, pretože ju mal rád. 1,5 roka trvalo, kým našiel tú správnu plantáž. Vtedy to bolo iba veľké pole. Bol v správnom čase na správnom mieste. Pred 12 rokmi. Kedy sem prišiel a našiel agronóma, ktorý sa rozhodol pre neho pracovať a pomôcť mu s touto farmou. Vtedy o káve Jamison absolútne nič nevedel. Vedel iba to, že to chce skúsiť a že nejakú kávu chce vypestovať. Tak teda agronóm povedal, že prvé, čo spravíme, je postavíme cestu. Pretože cesta na tú farmu vyzerá asi tak, že máte dlhú niekoľko kilometrovú cestu, ktorá stále stúpa do kopca po obrovských kameňoch, ktoré by naše auto nezvládlo, preto potrebujete 4x4 veľkú korbu. A aj tak tam tá cesta zostala. To, čo vybudovali, bola cesta 1,1 kilometr, tesne pred farmou, kde to trošku zrovnali, vyskladali to betónovými kusmi, aby sa tam dalo lepšie jazdiť. To im zabralo 7 mesiacov. 5 chlapoch to robili. Bola cesta hotová, vysedli prvé kávovníky. Agronóm navrhol tak hektár, Jamison tak 10. Tak vysedli prvý 10 hektárov. Čo ale netušili, za 2 roky stratili tretinu vysedených kávovníkov, pretože prišla veterná búrka. To ich ale neodradilo. Vysedili nové. 9 celkovo rokov trvalo, kým dostali prvú úrodu. 9 dlhých rokov čakania na to, čo z toho bude. Keď tak nad tým premýšľam, ja byť jeho manželka, neviem, no. Odsťahovať sa s deťmi, ktoré mali rok a 2 roky, úplne niekde inde zmeniť životný štýl a výjsť z komfortnej zóny a rozhodnúť sa skúsiť niečo odvážne, niečo nové. Ale im sa to podarilo. Po 9 rokoch mali prvú úrodu. A 10. rok, čiže ich druhá úroda, bola práve tá káva, ktorú som používala na majstrovstvách sveta v Dubline na Brewers Cupe. Vtedy, keď som stála na stage a hovorila, že je to káva z druhého zberu celkovo, ktorú tá farma má, mne to tedy ešte nedochádzalo. Aké úsilie za tým bolo. A hneď druhý zber, im sa podarilo s touto kávou vyhrať majstrovstvá sveta, pretože Berg Bu, ktorý vyhral kategóriu barista, vyhral práve s touto kávou, Finca de Borach. Úžasný úspech. Takže ak vám niekedy niekto povie, že niečo nejde, niečo sa nedá, tak si spomente na príbeh Jamisona. Všetko sa dá, len chce to mať trpezlivosť. V jeho prípade aj peniaze, ale o to až tak nešlo. Pretože mal odvahu a nebal sa. A za to má môj rešpekt.